že čo mi tu chýba pre detičky, no, že by sa mohlo zrekonštruovať to detské ihrisko, tak nejako sa na tom pracuje a možno niečo cez projekty, ak by sa dalo, tak musíme sa posnažiť aj my občania, nie len nechávať všetko na obec. Ešte prísť nejakým návrhom alebo čo, no, tak uvidíme. V ktorej časti vám chýbajú tie pre deti? Tu na sídlisku alebo? A tak všade sú deti. Rodia sa deti aj v hornej časti, rodia sa deti aj tu dolu. Takže ono je to v podstate jedno. Tie maminy majú čas, si myslím, takže nájdu si to miesto s tými deťmi hocikde. Akože tak určite to gro tých detí je v tom strede, hej, ale či je to detské, aj na dolné ihrisko chodívame. Hore by sme tiež chodili, ale tam nie je nič. Takže je to jedno, hoci kde by bolo, tak nemusí byť na každom kúsku, stačí jedno a poriadne. A toto je zlé? Čo je tu? Tu je nejaké ihrisko pre detičky? Ako nie je to zlé, nie je to zlé. No v podstate tam pár látiek chýba, ale akože... Takže aj tá oprava by bola nutná? No tak určite, nebudem klamať. Každý má oči, každý vidí, takže zišlo by sa, áno. Omalovať sme si to omalovali, je to super, ako nároční nie sme, ale len ako v podstate budujú sa aj v iných mestách, v dedinách krajšie ihriska, ale stačí aj toto, len by sa to mohlo trošku zreparovať, zrekonštruovať. Mm-hmm. Ale tak možno aj my sa, možno, že aj my sa, by sme sa mohli nejako zomknúť, mladí alebo rodičia, a tiež nejak si svoj pomocne, alebo čo, niečo vymyslieť a tak nebolo by zle, no, keby sa to trošku zrekonštruovalo, no, streparovalo. Ihriska detské ako také je na novom sídlisku detské ihrisko, potom je pred tzv. Výškovými činžiakami je detské ihrisko a jedno také menšie ihrisko je na Kopaniciach. Tieto ihriska, samozrejme, ktoré sú na novom sídlisku, je prakticky z tých novších, je vybudované svojpomocne. Na sídlisku pri tých výškových činžiakoch je staršie, sú tam preliezačka, alebo je to šúchala, ktorá bola vlastne tiež z nejakého fondu postavená. A chceli by sme tam, aby tam boli ešte aj ďalšie nejaké atrakcie pre deti. Samozrejme si treba uvedomiť, že všetky tieto vlastne atrakcie by mali byť certifikované. Nie je to lacná záležitosť, takže bol by som rád, tak ako pani povedala, že trošku rozšíri tie detské ihriska, ale s tým, že máme dosť veľké problémy. O tie detské ihriska sa treba starať. Mám skúsenosti s tým, že keď si tie ihriska pracujeme alebo opravujeme svojpomocne, tak sa úplne ináč správajú tí ľudia alebo tie mamičky k tomu, pretože tu pred obecným úradom, ktoré je súkromné detské ihrisko, už majiteľ došla mu trpezlivosť, pretože keď vám poviem, že mamičky, alebo neverím, že mamičky, alebo rodičia tých detí sedia a dívajú sa ako deti aj ničia, a to je pod mojimi balkónmi a vidím a nepovedia tomu dieťaťu nič, tak vtedy mi je to trápne ich upozorňovať, keď tam má svojho rodiča, ale vravím, že keď sa robí svojpomocne, tak ten vzťah je úplne nejaký iný. Ale sme v jednaní vlastne s jednou firmou, ktorá vlastne dodáva lanové nejaké preliezačky. Uvidíme, že aké budú cenové ponuky, alebo budeme, teda nie, že budeme súťažiť, že podľa ceny, že ktoré sú najvýhodnejšie, a zrejme sa dočkajú rodičia aj nových atrakcií v týchto detských ihriskách. Vo všetkých troch? Zrejme zatiaľ aj v jednom alebo v dvoch, lebo vravím, že jedna taká menšia atrakcia sa pohybuje aj okolo 1000-2000 eur. Nie sú to lacné záležitosti. Všetky, tak ako som už povedal, mali by byť, teda musia byť certifikované, a kvôli tomu, aby nedoslo k úrazom, ale k úrazom môže prísť, či bude také alebo onaké. Ale vravím, že je lepšie sa o to ihrisko dobre starať a preventívne, ako aj chodievame ich kontrolovať, s pravidelnou výmenou napríklad piesku a týmito vecmi. Chceli by sme nejaké nové atrakcie
si do týchto ihrísk doniesť. Uh-huh. Na čo si narážal, že najlepšie je, keď si sami a teda iný vzťah k tomu majú, akože chceš to tlačiť do tej roviny, že by si teda ozaj chodili na brigády tí rodičia alebo niečo obdobné? Tak ako táto pani, aj ona bola organizátorkou nejakých takých, prišla za mnou, že či by obyc poskytla farby, štetce a tieto veci, že si ponatierajú a rodičia si to spravili brigádu, aj utužil sa nejaké vzťahy tam, ale úplne ináč sa starajú potom, nie že starajú, úplne inakší vzťah je k tomu ihrisku, keď viem, že kus práce som dal alebo dali tí ľudia do toho a už nemajú to všetko zadarmo, a ako by som povedal, a vlastne majú o to väčší vzťah k tomu majú. Takže aj tie deti upozorňujú nielen svoje, ale už aj potom tie druhé, že toto a toto sa stalo, pretože máme, po večero chodia na tie detské ihriska nejakí aj starší, ktorí sa... Tam už nechodia asi sa šúchať. Ale práve že sa chodia aj šúchať. Práve že sa aj chodia šúchať a nie je to stavené na nejaké ťažké váhy. Ale zase mi je ľúto, aby sme zamkynali takéto priestranstva. Bolo by to lepšie, že večer sa to zamkne, nikto sa tam nedostane, no ale zase tie oplotenia sú, vždy sú oplotenia. Ale ja si myslím, že správnym správaním v tomto prípade sa dá všetko dosiahnuť, pretože minulý rok nám zničili takú hojdačku, ktorú si človek myslel, že sa to nie je nezničiteľná, a predsa sa podarilo im ju dolámať. Mm-hmm. Takže vlastne u vás to v obci takto už funguje, takáto samospráva, myslím teraz, že si obyvatelia to kvázi udržujú. Či to bolo výnimočný stav na jednom ihrisku? Nie. Toto bolo na tom ihrisku, čo som hral medzi tými výškovými. Mm-hmm. A vlastne dole na tom novom sídlisku kompletne to ihrisko si vybudovali svojpomocne za spolupráci obce, tí obyvatelia, ktorí tam bývajú. My sme poskytli materiál, nejaké veci, a oni si vlastne vybudovali niektoré veci, ktoré boli schopní spraviť. Uh-huh. A na Kopaniciach to vyzerá ako? Na Kopaniciach to... vlastne to ihrisko bolo vlastne premiestnené z bývalej materskej škôlky v Hodruši, kde boli nejaké preliezačky, a to sa premiestnilo na Kopanice, kde to bolo zabudované. Uh-huh. Čiže tam sú tiež takéto klasické zostavy. Tie staršie zostavy, preliezačky, mm-hmm, a takéto veci. Mm-hmm. Dobre, toto sú tri ihriska, ktoré tu v obci máte, ale pani teda narážala aj na vybudovanie nových ďalších. Nové ďalšie ako také, tieto nie sú využité na 100%. Neviem, čo predtým myslí pani, pretože keď chcete aj nejaké ihrisko, musíte mať aj nejaké priestranstvo. Tak som hovorím, naša dolina je úzka a rovné miesto nájsť, kde by bolo vlastne nejaké detské zmysluplné ihrisko, je problém. A skôr by som dobudovával tieto ihriska, ktoré sú už, pretože aj tí ľudia, ktorí bývajú okolo tých ihrisk, sú už zvyknutí. Lebo zvykne bývať problém, že keď vybudujete na inom mieste ihrisko, po väčšine tam bývajú starší ľudia a máme niekoľko sťažností hneď. Nie len, že narušenie nočného kľudu, ale aj počas dňa, že sa tam deti, dieťa nedonútite, aby bolo ticho, a keď skáče, tak samozrejme k nejakému výskotu tam je. A to máme problém aj na spodnom, teda novom sídlisku, že máme tam nejaké sťažnosti, že sa tam hrajú. Len treba si uvedomiť, že tí ľudia starší, ktorí sú, že tiež mali malé deti, ktoré sa tiež hrali a tiež kričali, a na to niektorí tí starší ľudia zabudli, že mali deti tiež, ktoré boli v takomto hravom veku. Už chcú mať teda ten svoj kľud, no tak ako... Samozrejme, že chcú mať svoj kľud, dá sa to poriešiť nejakým spôsobom, že troška eliminovať, ale deti sú deti a všetci sú nervózni z toho, že deti sedia pri počítačoch alebo že sú len pri televízoroch, a keď ich sa nám ich podarí dostať do tých detských ihrísk alebo na športoviska,
tak sú nešťastní, že robia krik. Iná bez, skupina ľudí. Bez toho to nepôjde. Na tých detských ihriskách ja budem vždy radšej, keď tam bude krik, ako keď tam bude mlko bez detí. Mm-hmm. Lebo tie ihriska potom nemajú zmysel. A z hornej časti Hodruše tam nikdy neprišla žiadosť na nejaké ihrisko? Lebo teda zrušila sa teda aj škôlka, tá horná škôlka, kde bolo teda najbližšie ihrisko? Rozmýšľali sme nad, kde máme pozemky, to je nad kultúrnym domom, len tam to nemá veľmi nejaký zmysluplný. Skôr časti detské ihrisko na námestí Banskej Hodruši, len tam musíme to citlivo nejako spraviť, pretože sa to všetko nachádza v pamiatkovej zóne a všetky tieto veci, ktoré by sme chceli tam budovať, musíme konzultovať s pamiatkármi z Banskej Štiavnice, aby to spĺňalo tie podmienky, ktoré vyžaduje pamiatkový úrad. Nemôžeme tam osadiť nejaké supermoderné preliezačky, ale musia byť nejaké, ktoré zapadnú do toho štýlu, ktorý by tam mal byť. Mm-hmm. Takže ale aj tam teda... Uvažujeme, pretože, ako som už povedal, rozmáha sa tu ten turistický ruch a tí turisti poväčšine chodia aj s deťmi a tiež vidíte aj inde, že pri tých odpočívadlách alebo niečo je niečo. Musíme to takým spôsobom sklobiť tak, aby to bolo aj zmysluplné, aj aby to zapadlo do toho prostredia.